Takže máme tu zimu a to je presne to obdobie, kedy sa strašne skoro stmieva a netreba podceniť dobré označenie kočíka, keďže tie reflexné prvky sú také, aké sú a dáme tomu v tomto prípade ja mám čierny kočík, ktorý určite treba nejako to označiť, tak jednoducho nepodceňte to a ja vám ukážem úplne super vychytávku, na ktorú som natrafila a z ktorej sa veľmi vytešujem. V Actione som objavila tento úplne super pásik. To je taký ten klasický, aký bývajú tie plastové, že to tak ťuknete a ono sa to tak zroluje. A tento je s takouto super možnosťou, ono je to na bicykel, takže v sekcii na bicykle s takýmito možnosťami to tam je a úplne dokonale je to na tom kočári. Fakt akože keď máte čierny kočár alebo aj keď máte akýkoľvek iný, tak veľmi dobre to osvieti. Respektíve ten kočík, aby ťa auto videlo. Môžeme si pozrieť, ako to vyzerá vlastne v takej úplnej tme. Aby bola zhruba predstava, že ako je to vidieť a je to dokonalá vec. Fakt dokonalá vec. Teraz sa nachádzame v takom kúte bez svetiel. A fakt akože myslím si, že vás pri tomto auto nezrazí. Aj keď ja som si kúpila radšej 2. Aby to bolo ešte také svetlejšie. Ale je to super. Takže ak vám to pomôže, tak to budem rada. A prípadne, ak máte nejaké svoje vychytávky krásneho svetelného označenia kočárov, tak sem s nimi aj tu Vianoce, takže za chvíľu to môžu byť aj vianočné svetielka.